s vami i s duchom tvojim. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. Keď Ježiš so svojimi učeníkmi a s veľkým zástupom odchádzal z Jericha, pri ceste sedel slepý Bartimej, Timejov syn, a žobral. Keď počul, že je to Ježiš Nazarecký, začal kričať: Ježišu, syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Mnohí ho kríkali, aby mlčal, ale on ešte väčšmi kričal: Syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Ježiš zastal a povedal: zavolajte ho. Zavolali slepca a vraveli mu: neboj sa, vstaň, volá ťa. On odhodil plášť, vyskočil a šiel k Ježišovi. Ježiš mu povedal: čo chceš, aby som ti urobil? Slepec mu odpovedal: rabóni, aby som videl. A Ježiš mu povedal: choď, tvoja viera ťa uzdravila. A hneď videl a šiel za ním po ceste. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Neboj sa. Vstaň, volá ťa. On odhodil plášť, vyskočil a šiel k Ježišovi. Ktorý z vás sa cítite byť taký obdarovaný Bohom? Môžem vás poprosiť ruku hore. No a ktorý z vás by ste boli ochotní ísť o tom povedať sem? Dobre, tak aspoň jedna ruka. Jedna ruka bola, ktorá bola ochotná by ísť sem, hej? Teraz pre zjednodušenie nezavoláme, ale na budúce by sme mohli aj spraviť. No, dneska máme 30. nedelu v období cez rok, ale zároveň misijnú nedelu. Len viete, no není len dnešný sviatok misijnej nedele, alebo teda sviatok skôr také, akoby naozaj pozeráme na tento rozmer toho, čo patrí k samotnej podstate cirkvi. Toho vlastne, že cirkev bola vlastne akoby ustanovená práve preto, ako Ježiš hovorí: mňa poslal Otec, tak ja posielam vás. Že to je proste niečo, čo patrí k samotnej podstate vôbec nášho života. Jednoducho deliť sa o to, čo sami sme dostali. To je aj prikázanie, ako je prikázanie milovať budeš. Tak je: choďte do celého sveta a hlásajte evanjelium celému stvoreniu. Čiže dobrú správu. Keď my, kresťania, by sme nemali byť nositeľmi dobrých správ, tak to potom. Keď my, kresťania, nebudeme vedieť, že čo sme vlastne dostali a že ako sme boli veľmi obdarovaní v živote, napriek tomu, že mohli sme mať možno, nie je to šťastie narodiť sa do nejakej, možno buď nejakej bohatej vôdzovka rodiny, že to by bolo to šťastie a mať všetkého, akoby až pokrk všetkého dostatok, ale to, čo máme, to najväčšie šťastie, že sme sa stali Božími deťmi a že okrem tých prirodzených vecí, za čo ďakujeme, že môžeme sa aj hýbať, chodiť, myslieť, dýchať, tráviť, cítiť, počuť, vidieť, tak sme dostali neskutočne o mnoho viac. Ale predstavte si napríklad, že by nejaký futbalový fanúšik bol na štadióne, pozeral futbalový zápas a teraz by dali jeho mužstvo, by dali gól a on by zostal len tak. Že by vôbec nevykrikol, že ja neviem, gól! A popri tom, keď vám tak poviem, že chlapi, prečo by išli, alebo teda aj na futbal, tento na štadión, keď z doma z pohodlia by to mali pohodlnejšie, by lepšie videli všetko. Ešte aj zopakovanie tých situácií, keď niekto dal gól, keď to možno by nezahliadol, lebo sa akurát tedy nepozrel. No a na štadióne to už nevidí, lenže tam kvôli tým emóciám, ktoré môže aj vyjadriť.
Alebo predstavte si, že by ste naozaj včera vyhrali tých 101 tisíc, alebo možno, ja neviem, alebo o mnoho viac nejaký, ja neviem, jackpot 6 miliónov eur a teraz vy by ste, vôbec by ste nikomu nezavolali, že by ste sa išli podeliť o tú radosť, aspoň tým najbližším. Tak to ťažko. To si neviem predstaviť. Že by ste v tom zostali sami. Alebo deti, že keď by niečo dostali, nejakú vec takú, ktorú by takú dlho po nej túžili, sa na ňu tešili a teraz by dostali a že by ste to nechali len pre seba, že by mne nepovedali kamarátom, alebo možno v škole sa pochválili, ja som toto dostal. No ale my sme dostali o mnoho viacej ako nejaký jackpot. O mnoho viacej sme dostali ako naozaj to, že by niekto vyhral, niekto iný, niekto, ktorom sa možno aj tešíme, že pre nás niečo znamená. A akým spôsobom sa o to delíme. Preto táto dnešná misijná nedeľa ukazuje niečo podstatné, dôležité v našom živote viery. Že keď sa nedelíme o to s druhými, keď nemáme toto nastavenie druhým akoby tak prinášať evanjelium, tak sme duchovne mŕtví. A všimnite si, človek, ktorý sa čo len troška obráti, čo len troška príjme Božú lásku, tak chce to dávať ďalej. Jednoducho nemôže mlčať a nehovoriť o tom, čo má skúsenosť. Jednoducho to chce, aby mali aj tí druhí tú skúsenosť. Aby aj druhí zažili tú radosť. Aby aj druhí boli obdarovaní. Lebo jednoducho nedokáže sa v tom tej radosti zostať sám. Toto je to, čo hovorí apoštol Pavol. Beda mi, keby som nehlásal evanjelium. Tú dobrú správu. Alebo to, čo on sám hovorí, že radšej by som bol ja zavrhnutý namiesto mojich bratov, židov, podľa tela, ktorí neprijali Krista. Alebo Mojžiš, ktorý sa modlil, keď ľudia prinášali obety zlatému telaťu, tak hovorí, Bože, buď im odpustíš ich vinu, alebo ma vytri z knihy života. Toto je jediné, čo nás musí bolieť, keď niekto nepozná Boha, nepozná jeho lásku, keď žije ako žobrak, ako Bartimej, len na prahu cesty. On nešiel po ceste, to znamená, nežil svoj život. On ho nezobral do svojich rúk. On len si stále pýtal. On nevedel, že je obdarovaný Bohom, že on je nielen Bartimej, ako syn Timejov, ale že on je syn Boha. On nevedel, že je občanom neba, ktorého má pozvať aj ďalších. Vedel len žobrať, to znamená pýtať. Bol slepý, ale nielen fyzicky, alebo slepý aj duchovne. Ale napriek tomu Bartime, keď počul, že je tam Ježiš, ktorý prechádza, tak v tej svojej biede začal volať. Začal kričať: Ježišu, syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Toto je veľmi dôležitý rozmer. My potrebujeme takto volať, keď nejako naša viera je taká, že nevieme, čo sme dostali. Keď sme zatiaľ slepí a nevidíme tie veľké veci, ktoré urobil s nami Pán. A preto v nás nie je jeho radosť. Naša viera potom nie je radosná. V mysle nie je nejaké také radosti, že sa zasmete na nejakej hlúposti, čo povedia nejakej zábavnej relácii. A potom to zostane aj tak nič, prázdnota. Ale radosť, ktorá je niečo trváce, dlhodobé, v srdci. Radosť toho, že som milovaný. Napriek všetkým mojim chybám a slabostiam. Tak Bartimej volal. A všimnite si, napriek všetkým prekážkam, ktoré mal, že ľudia mu ešte vraveli, mlč, nekriš toľko. Napriek tomu volal ešte viac. Ako by mu bolo jedno to, čo mu iní tam vravia. Chcel sa stretnúť s Kristom. Toto je to, čo Bartimea zachránilo.
toto zachráni aj nás. To je to, čo povedal už prorok Jeremiáš, keď hovorí, že plesajte plný radosti pre Jakuba, jasajte nad prvým z národov. Jednoducho preto, lebo Boh sám prichádza. Ježiš, teda to prechádza. A tu sa to teraz ohlasuje. Jakoby teraz hovorím to, čo Pán povedal, povedz im. Zavolaj ho ich. A tak ja hovorím, nebojte sa. Pán ťa volá, aby si ho nasledoval. A nielen my ako kňazi, ale vlastne všetci sme pozvaní práve k tomu. Keď sa prorok Izaiáš pýta, koho pošlem, kto pôjde, tak sám odpovedá, pošli mňa. Alebo teda nehovorí to prorok Izaiáš, ale povedá mu to Boh, koho pošlem. A tak Izaiáš odpovedá, pošli mňa, ja pôjdem. Misia je vlastne to, čo na konci svätej omši v latinskej, teda keď sa povedal ite missa est, po požehnaní, tak to znamená, choďte, ste poslaní. Nás Boh posiela, nám dáva takúto veľkú výsadu. Predstavte si, že by vám zavolal svätý otec František, to ináč, akože celkom by sa to dal aj očakávať. Zažil som nejaké také chvíle v Ríme, že naozaj svätý otec je tak bezprostredný, že naozaj zavolal ešte aj do svojej Argentíny tam, aby odhlásil poštu, aby už mu nechodila, alebo niečo. Poštárovia boli prekvapení. A tak by vám zavolal a povedal by vám, tak pozri, toto je moje súkromné číslo. Tu sa mi hneď dovoláš. Pravda, že vtedy, keď nebude mať nejakú svetú omšu alebo niečo. A volaj mi večer. A mi povieš o všetkom, čo prežívaš. Ja ti dávam také špeciálne poslanie. Ty budeš takým môjim nunciátorom, nunciom, aj veľvyslancom. Pôjdeš a budeš druhým, tak naozaj akýmikoľvek prostriedkami, ktoré máš v dispozícii, naozaj ohlasovať Božie kráľovstvo Ježiša Krista. A všetko mi môžeš referovať, aj dobré, aj zlé. No, nám nie je svätý otec František, ale Ježiš nám dáva toto poslanie. A chce, aby sme o tom stále rozprávali. A nie druhým obíjali Bibliu o hlavu, podobne ako by možno jeho vysti, že prídeme, aby sme mali ísť od dverí k dverám a vyklopávať a teraz ich niečo do niečoho tlačiť. Tak nie takýmto spôsobom to myslí. Ale tá ako matka Teresa, keď spoznala, že nie druhých privádzať na kresťanstvo z hinduizmu, z buddhizmu, takým spôsobom, že robiť z nich kresťanov a krstiť ich, ale že ona ich má len milovať. A to je na Bohu, že sa niekto potom stane kresťanom, alebo nie. A toto je naša úloha. Toto je láska, ktorá je v pohybe. To znamená, toto je to, čo nás musí hnať, keď nás to neženie k druhým, keď si to necháme len pre seba, keď ako by sme neprijali najprv to, čo nám Boh daroval, preto o tom nevieme hovoriť, lebo naše srdce je prázdne, ale z plnosti srdca hovoria ústa, tak sme naozaj mŕtvi a potrebujeme volať syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Všimnite si, Bartimej, Ježiš sa ho spýtal, čo chceš, aby som ti urobil? Nie, čo ty spravíš, čo ja chcem spraviť pre teba. Vždy toto je to, čo Boh, s čím prichádza k nám. On v prvom rade chce niečo urobiť pre nás, a prvý náš krok je nechať, aby Boh niečo spravil pre nás. Uveriť mu v tom. Potom budeš môcť aj ty to dávať ďalej. Toto je ten základ. Toto je podstata. Není možné, aby niekto hovoril a prinášal evanjelium druhým, keď sám nevie, čo dostal. Tak ako má o tom hovoriť? Ako má to žiť? Ako im má milovať srdcom? Ako im to má prinášať? Keď nemá s ním vzťah. Bartimej videl a nasledoval Ježiša. Toto je to, čo je podstata aj pre nás. Aby sme videli to, čo nám Boh pre nás urobil, čo nám daroval, tie veľké veci, ktoré s nami urobil Pán. A aby sme ho nasledovali.
To znamená, ako mňa poslal Otec, ja posielam vás. Teraz to, čo si dostal, tak dávaj ďalej. A ja tam budem prítomný. Amen.